Dnes varíme kuracie kary s badianovou ryžou. Jeden dielik ryže zálejeme 2 dielikmi vody, pridáme 1 kus badianu, čerstvého petržlenu a necháme variť. Keď voda zovrie, pridáme štipku morskej soli. Vykostené kura s drvenou citrónovou trávou, roztlačeným čili zapekáme na panvici, sem tam pootáčame. Kuracie mäso posypeme kávovou lyžičkou práškového kary a všetko spolu zapekáme zhruba 2-3 minúty. Na záver to zalejeme z deci sojovej omáčky a necháme skaramelizovať. Potom pridáme 31% smotanu, kokosové mlieko a nakrájeme vňať z jarnej cibulky. Nadrobno posekáme 1 kus čili a strúčik cesnaku prerežeme na polovicu. Všetko dáme na panvicu a necháme variť. Keď je mäso hotové, necháme ho ešte chvíľu odstáť, aby do neho prešli všetky chute. Kuracie kary servírujeme s nadrobno nasekaným čerstvým koriandrom, ozdobíme čili a kyslou smotanou.